Ahojte, prišiel mi balíček, veci som už otestoval na cvičenie, stále tam máte môj zľavový kód Corby10, zľava 10% na celý nákup, poďme sa pozrieť spolu, čo tam máme. Takže pre kamaráta mi došiel citrulín, no pre mňa a pre priateľku, čo si ideme, tak pohánková kaša, rýchla príprava rajajok alebo nejaké desiaty. Takisto rýžová kaša, ja si veľmi idem teraz rýžovú kašu. Potom vlastne máme kreatín v tabletkovej forme, pre tých ľudí, čo nemajú radi prášok, za mňa veľká pecka. Máme nové magnézium malaté, to je hlavne také magnézium pred výkonom, ne také na večer, ale je tu aj energy, takže magnézium pred výkonom. Anasterol, ten dneska rovno aj začínam, takže teším sa na neho. Dlho, čo som nebol aktivita, toto vám pomáže na imunitu, na energiu počas dňa, za mňa fakt pecka. A klasika, proteíny pre klientku, takže všetky dobrodky máme tu. Nech to rastie, same sa to neurobí.